Máme tu novú konvicu Timor Smart Pro. Tu vidíme starý model, objem 700 ml. Táto nová má 900 ml objem. Trošku je to inak spravený a práve tento husí krk, ale je to stále veľmi dobrá, veľmi precízne nalívanie, dobrý flow. A čo je tu rozdiel, tak ako som spomenul, ten objem, rýchlosť zohrievania má 1350 W, táto má 1400, táto má 1500, takže táto je trošku rýchlejšia, ale toto je dizajnový kúsok, pozrite na to, ako sa to drží pekne na ten palec, fakt super sa to drží, modernejší tvár, takže super konvička.